Zoraďovanie tabulky, tejto tabulky, že poradové číslo, téma a tak ďalej, ale tak, že by sme tento raz chceli zoraďovať nie len podľa hodnoty daných buniek vzostupne alebo zostupne, ale dokonca sa dá chceli zoraďovať aj podľa buď farby textu, alebo možno farby bunky. Čiže to je to pozadie bunky, že? Výplň bunky. Vraj sa dá takto zoraďovať. A ja som to práve v tomto prípade potreboval zoradiť tak, aby som tieto texty písané čiernym písmom mal na začiatku. Tak by sme to mohli skúsiť, že čo to urobiť. No tak to som teda veľmi zvedavý. Tak zoraďovanie tabulky. Celkom jednoduché. Najlepšie je nemať tabulku takto zobrazenú, takto označenú v bloku, aj keď niekedy si inak nepomôžete, musíte označiť v bloku. V tomto prípade, keď je to taká súroda tabulka, a síce je to odtiaľto téma, poradové číslo tam nepatrí, lebo treba si dobre všimnúť. Tu hore je stĺpec A. Stĺpec B je tu prázdny. Že? Týmto stĺpcom oddelujem poradové čísla od témy. To znamená, že keď sa mi táto téma tu na niečo pohne, tieto riadky, tak jednotka, dvojka, trojka sa nepohne. Takúto malú fintu na to by ste prišli aj sami po pár rokoch, dňoch alebo mesiacoch praxe, že stačí sem dať prázdny stĺpec a tým pádom, keď sa toto tu napohne, tieto dva stĺpčeky, to je tabuľka, toto je už iná tabuľka, že? Keď sa táto tabuľka tu na niečo pohne, tak jednotka, dvojka, trojka zostáva. To je taká finta, ktorú som už vysvetloval, že stačí urobiť prázdny stĺpec. Tu. Ak by tu ten prázdny stĺpec nebol, a chceli by ste, aby poradové číslo sa nepohlo, v tom prípade by som musel vysvietiť takto tabuľku, že toto chcem zoraďovať. Dobre, ja som tu robil prázdny stĺpec, čím pádom nemusím nič tu dávať do bloku. Len proste kurzor, dajme tomu v tomto stĺpci, alebo v tomto, podľa ktorého chcem zoradiť danú tabuľku s dvomi stĺpcami téma a menu. Alebo rozsah buniek téma a menu. Čiže chcem to zoradiť podľa farby písma. Tu sa mi mieša, vidíte, červené, zelené, čierne. A toto čierne bolo niekde tu, dole. Tak skúsme to najprv zoradiť podľa tohto stĺpčeka C. To stačí toto, že AZ. Nech to mám teda porozadzované, čiže rôzna farba je rôzne rozmiestnená. Výborne. To by stačilo inak urobiť aj tu, že AZ. Alebo ja to robím práve tlačidlo myši. Zoradiť A až Z. Inak robím to skôr takto. Tu je počrachnuté D. Ukážem, ako to robím rýchlo. Práve tlačidlo myši na klávesnici. Na klávesnici práve tlačidlo myši sa dá vykonať a to je toto tlačidlo. To je tzv. Context menu, tomu hovoria angličtinári. Obsahová ponuka, kontextová ponuka. Toto tlačidlo stlačím pravou rukou na mojej klávesnici. To je práve tlačidlo myši. Jednoduché. Čiže teraz to idem práve urobiť na klávesnici. Tu je počerknuté D, čiže stlačím ľavou rukou D. Kurzor je na zoradiť AZ, tu je kurzor, takže stlačím už len Enter. Čiže tri klávesy na klávesnici, kláves kontext menu, potom D a potom Enter mi zoradí tabulku. Čo keby som to sem napísal? Rýchle zoradenie tabulky. Takže klávesy. Miestna ponuka, alebo ako by som to nazval, miestna ponuka. Dobre. To je to isté ako práve tlačidlo myši. To je to isté. Rovná sa. Takto som to chcel. Práve tlačidlo myši. Čiže takéto niečo existuje, to som vám už ukázal, tá miestna ponuka. Potom teraz robím pár medzerníkov. Potom písmeno D. Dobre. A potom som čo stlačil? Enter. A to tu nadám malém F2. Nie. F2, Home. Vymazať veľké, malé. Dobre, takže týmito tromi klávesmi miestna ponuka, písmenko D a Enter. Dobre. Kto inak nepozná, tak Shift plus 10 je tiež miestna ponuka. Čiže napíšem sem do zatvorky, že aj
Shift plus F10. Odkiaľ to mám? No to sú predsa základné klávesové skratky, to Shift plus F10, operačného systému Windows, ktorý má skoro každý z vás počítači, aj ja. Dobre, Shift F10 je. Kto nemá myš, tak práve tlačidlo myši urobí Shift plus F10, alebo ten kláves na klávesnici, čo som už pred chvíľkou ukazoval. Ctrl Z, okienko, Ctrl A. To je toto. To je, zároveň toto je aj Shift plus F10. Aj práve tlačidlo myši. Tu. Dobre, miestna ponuka, kontext menu. Dobre, no toho, čiže takéto je rýchle zoradenie, tak môžem to označiť aj nejakou neutrálnou farbou. Rýchle zoradenie tabuľky. Klávesnicou. Pre mňa je to najrýchlejšie. Kto sa to naučí, tento postup, že často robí v Exceli. Tak. A teraz táto bunka klávesy je nepotrebná. Vidíte? Nedal som sem niečo ako že klávesové skratky. To by som sem mal dať, že klávesové skratky. Takže Ctrl minus, ostatné bunky posunúť nahor správne. A mám to. Takže prečo by som sem nedal na záver aj, že 50... Ako toto urobím? Čo myslíte? Že by len takto potiahnuť dolu a pritom držať CTRL. Prečo mi to nefunguje? Označiť tieto dve, potiahnuť nižšie a mám 52. Výborne. Takže ešte klávesové skratky. Dalo mi to na zeleno, preto lebo horné bunky boli zelené. Čiže ja tomu dám farba automatická. Dobre, klávesové skratky, dobre ovládať trošku niektoré. Dobre, ideme na to. Tak zoraďovanie. Existuje aj zoradenie tabuľky podľa obsahu bunky, farby písma, farby bunky. Vraj. Ctrl B tučné písmo, alebo teraz tomu dám štýl oranžový. Vraj. Prečo mi to nejde ďalej doprava? Tu urobím, že delete, ako keby tu bolo niečo napísané. A nejde to doprava. Farby písma. Musím len takto urobiť. Prečo to nejde doprava? To niektoré z týchto štýlov sa tak tvária. Ktorý to bol štýl? Tento štýl. No skúsim práve tlačidlo myši upraviť štýl, čo také má cez formát, najmä v zarovnaní. Nie je tu žiadne, že zalomiť text, ani prispôsobiť bunke smer textu. Kontext zľava doprava. Som zvedavý. Číslo, všeobecné písmo. Nič také, oramovanie, výplň, ochrana, nič. OK. A stále to nejde doprava. To by malo ísť doprava, že písmo. Aha, už viem. Dám tomu čiernu farbu. Jasné, že to ide doprava. Ako ma ten Excel dostal? Biele písmo na bielom pozadí nevidno, ale farba bunky končí na pravom okraji bunky, ale text pokračoval sem ďalej. No, vidíte, ale ma to dostalo. Fú, dostal som sám seba, že? No čo už. Takže by sa mohlo robiť toto. Označiť do bloku, zlúčiť a centrovať. Ono to zároveň centruje, čo som nechcel, takže zarovnať na ľavý okraj. Tak teraz to už vidím. No vidíte, biela farba písma na bielom podklade. Dostal ma Excel teraz. Ale prišiel som po pár sekundách na to. Dobre, tak. Kde to nájdeme? Menu domov. Karta úpravy. Zoradiť a filtrovať. Tu, vlastné zoradenie. Že? Tak môžem to sem napísať, nie? Že toto už asi ovládame. Menu domov, karta úpravy. A potom tam mám čo? Že zoradiť a filtrovať. A potom tam bolo vlastné zoradenie. Dobre, opakuje, vidíte, opakuje, ako taký hlupáčik, odtiaľ to zhora, opakuje sem. Čiže, čo keby som dal napríklad, že vymazať formátovanie. Aké jednoduché, že? Vymazať formátovanie. Asi tak 20 rokov som toto nepoužíval, lebo som nevedel o tom, že to je, lebo ma nikto neučil Excel a ja sám seba som nedonútil ísť na kurz Excelu.
Až jedného dňa som sa začal viac učiť Excel. Je to jednoduché, ako sa učiť Excel. Stačí, keď si prejdete celé toto menu, ťuk, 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 a naučíte sa každý príkaz. A viete Excel. Áno? Tak sa dá ľahko učiť Excel. Prejsť celé meno a každý príkaz vedieť, že na čo je dobrý. Priznám sa, že neviem všetky tie príkazy, ešte tam mám nejaké rezervy, lebo sa mi nakoniec nechcelo tie príkazy študovať, že toto asi v živote nepoužijem, ale možno to nie je úplne tak. Co radiť a filtrovať vlastné zoradenie? Tak poďme na to, čiže kliknem sem, úloha, zoradiť túto tabulku, buď podľa stĺpčeka téma, pozor, zabudnite, to sa hovorilo na škole, že abecedne. No dobre, abecedne, ale ak máte viac stĺpcov, musíte skôr povedať, že podľa ktorého stĺpca chcem túto tabuľku zoradiť. Nie, že abecedne, veď to je jasné. A podľa akého kódu alebo kľúča mám teda zoradiť tú tabuľku, ak nie abecedne, že? Možno existujú aj iné kľúče, samozrejme. Dobre, alebo príkazy, zadania, ale ja mám zadanie teda, že Excel sa zoradí aj podľa daného stĺpca, to je bod A a po B, smerom hore alebo smerom dolu. Hej. Smerom hore hovoríme vzostupne, smerom dolu hovoríme zostupne. Hej. Takže ja chcem zoradiť samozrejme podľa hodnoty bunky v stĺpci C túto tabuľku, alebo dá sa aj podľa farby, tvrdím, písma. Tak skúsme. Tu som. Zoradiť a filtrovať, vlastné zoradenie. Zoradiť podľa téma. Áno, prvý stĺpec. Tieto údaje majú hlavičky. Áno, majú. Tento riadok prvý sa potom neberie do zoraďovania, to je hlavička a názvy stĺpcov z tej hlavičky sú tu. Je tam iba téma a meno. Podľa hodnoty buniek, vynikajúce. A tu je to. Farba bunky, farba písma a dokonca ešte aj podľa ikonky podmieneného formatovania, to sme ešte nemali, to je tu, podmienené formatovanie. Nám stačí, že podľa farba bunky, farba písma. Tak skúsme, podľa farby písma. Čo je toto, že na vrchu? Na vrchu, dole. Toto sú podľa mňa zlé preklady z angličtiny, že na vrchu a dole. Dobre, zvláštne preklady. Ale tu je, že poradie automaticky. Aha, že automaticky, to je farba čierna, čiže tu sú farby, ako sa to bude zoraďovať, predstavte si. Čierna, zelená, červená. Hej. A keď dám červenú? Automaticky. No, tak to som zvedaj, čo to urobí. Čierna, zelená, červená. A čo, akože dá sa to aj prehodiť nejako? Nie, dá sa to prehodiť. Čierna. No dobre, dajme teda takto a dajme OK. Čierna, zelená, ale túto červenú. Prečo toto nepozoraďoval dobre? To mi nie je jasné, že? Dobre, čiernu dal ako prvú. Aha, to znamená, že zelenú, už viem, čiernu dal prvú a zelenú a červenú nechal na rovnakej úrovni. Čiže nezoradil. On vyťahol iba tú čiernu. Je to možné? Tak ešte raz. Nič neoznačiť. Vlastné zoradenie. Tabuľka sa označila sama. Dá sa to tak nejako skontrolovať, že? Nedá sa to skontrolovať, či je to dobre označené. Dobre. Veď môžem urobiť toto. CTRL koliesko myši k sebe, nech vidím tabuľku celú. Dobre, opäť zoradiť, vlastné zoradenie. Označil krásne celú tabuľku. Ako keby, že automaticky a že toto je na jednej úrovni. Ale vedia, ja to nechcem mať na jednej úrovni. Ja chcem mať, dajme tomu, potom zelené a až potom červené. No čo s tým mám teraz, že zelené? OK. No, teraz to už konečne ako tak urobil, že teraz je zelené prvé. Zaujímavé, že to nevedel na jedenkrát všetko zoradiť. Takže som si najprv dal zelené spolu k sebe. Čierne už boli pri sebe, teraz som si dal zelené pri sebe a teraz chcem mať čierne hore. Čierne hore, tak to je trošku také nepríjemné, prečo to musím takto veľakrát zoraďovať. Automaticky to je čierna farba. No, zvláštne, tak až tak úplne dobre, super to nefunguje. To na vrchu znamenalo teda, že tie čierne budú na vrchu, inak budú na spodku. No tak som to musel, predstavte si, niekoľkokrát zoradiť podľa farby, aby to bolo správne. Tak tu majú páni programátori, soudruzi z NDR, udelali niekde chybu. Programátori z USA, ktoré sú rôzne národnosti, urobili chybu. No tak, dobre, ale nakoniec sme to dosiahli výborne. No a keď to chcem, hurá, už to mám. Ale čo keby som to chcel tak zoradiť? Že v rámci tejto čiernej farby ešte aby to bolo naozaj podľa ABCD zoradené toto. V rámci tejto čiernej farby.
No možnosti mám dve, že buď toto označím do bloku a teraz idem zoraďovať, alebo nič neoznačím do bloku, ale tá možnosť by bola taká. Najprv to zaradím abecedne, čiže to stačí takto AZ. Už to je. A teraz to idem zoradiť podľa farby. Tak ďal to. Nie podľa hodnoty, alebo podľa farby bunky. Prečo bez farby? Podľa téma, farba bunky, farba písma. Jasné, farba písma, automaticky OK. A už to je výborné. Síce áno, tieto červené a zelené sa miešajú, takže ešte to chcem zaradiť kurzor niekde tu. Toto nie, toto sa mi nepáči, prečo to musím x krát zoraďovať. Ešte aby zelené boli spolu. Zelené sú teraz prvé, áno. Chcem mať prvé čierne, druhé zelené, takže teraz dám čierne na záver. Vlastné zoradenie. Automatická, to je čierna farba. OK, výborne, už to mám. Čiže najprv treba urobiť akože zoradenie, teda to, ktoré je akože také najmenej prioritné a potom až prioritné. A teraz rozmýšľam, zoradiť a filtrovať. Nie, veď to by sa malo dať tu na urobiť na jeden krát. Tak na jeden krát to treba urobiť takto. Pridať úroveň. Najprv zoradiť podľa téma, ale podľa teda stĺpca téma, podľa hodnoty buniek od AZ. Potom zoradiť podľa, čiže pridal som úroveň zoraďovania, čiže pridám ešte, oni to nazvali, že pri úroveň, level, určite je tam teda v angličtine napísané level. Ja by som dal, že pridať ďalšie zoradenie, pridať zoradenie, hej, tu nadali, že úroveň, pridať zoradenie, opäť podľa témy, ale tento raz podľa farby písma, ale najprv bude akože zelené prvé a na záver pridať podľa téma, podľa farby písma automaticky. Čiže toto bude čierne, bude prvé. OK. A aj tak sa to celé pokazilo. Aha, už viem. Jasné. Tu je presne opačná logika. Naozaj prioritné je toto prvé, je prioritné. Takže musím si to poprehadzovať. Dá sa to poprehadzovať? Tu šípka hore. Čiže prioritné bude automaticky, šípka hore, potom bude červené, tak, dobre to hovorím, čiže prioritne farba podľa farby, akože červená, najprv černie, čierne, potom červené a potom AZ, no to som zvedavý. Nepodarilo sa? Čierne je posledné. Je to možné? Keď som to robil pekne po krokoch, samostatne tak to išlo. Poradie, aha. Zle to urobil. Tu má byť automaticky. Zelené. Asi takto, no skúsme. Hurá, konečne sa to podarilo. Čierne, ešte je to aj abecedne zoradené. Zelené, červené. Čierne, zelené, výborne, a ešte aj od A po Z. Keď to robím ale samostatne po jednom kroku, nie týmito tromi úrovňami, ale vždy jedna úroveň, tak pokračujem presne naopak. Najprv to zoradím od A po Z, potom podľa zelenej farby nech je prvá a potom čierna farba nech je prvá. Výborne, tak nejako sa to podarilo. Super, čiže celkom pekné je to, že dajú sa zoradiť teda bunky aj podľa farby písma alebo farby bunky. Dobre, nie len podľa hodnoty. Výborne, hotovo, máme to. Ja som to možno, že skôr mal zoradiť podľa tohto menu, pretože samozrejme logické je, že nech príkazy z jedného menu sú tak nejako pokope. A dobre, nemusí to byť tak pokope. Chceme to akože takto. Otázia pripojenia, ale radšej áno, radšej pokope. Čiže ešte keby som to chcel podľa toho menu, no skúsme. Vlastné zoradenie. Čiže AZ, ešte pridať úroveň. Prečo to takto urobilo? Toto dám hore. A ešte toto je podľa témy, ale ešte pod tým aj podľa menu. Témy,
A v rámci témy nie. Asi naopak. Vidíte, už ani sám sa neviem v tom vyznať. Menu téma, no som zvedavý. Výborne, domov, súbor, údaje, údaje, vložiť, vložiť, vývojár, vzorce. Výborne, hurá. Ale aký je z toho bolehlav, že? A niekto si myslí, že Excel je jednoduchý, no nie je až taký úplne jednoduchý. Od toho zoraďovanie je za nami, buď tu A a Z, alebo tu zoradiť a filtrovať, vlastné zoradenie je super, že inak, kto zapne filter a pribudnú mu to na tie štvorčeky, dobre, toto je tabuľka s dvomi stĺpčekmi, tak môžete aj tu tento stĺpček téma tiež môžem zoraďovať. A dokonca je tu tiež podľa farby, predstavte si, podľa farby písma, výborne, a to isté aj tu. Toto znamená, že mám zapnutý filter, pretože môžem ešte aj filtrovať, že chcem iba menu vzorce. Čuk. OK. No tak mám iba menu vzorce. Do menu vzorce sa máme učiť toto. Výborne. Takže zároveň toto video je aj o tom, že ako filtrovať. Je to veľmi jednoduché. Zoradiť a filtrovať. Toto je prepínač. Filter. Keď to má šedé podfarbenie, tak je zapnutý. Vtedy sú viditeľné štvorčeky. Keď je to šedé podfarbenie, viditeľné sú štvorčeky. V tých štvorčekoch sú také malé šipočky. Keď je pri tej šipočke lievik, tak to znamená, že v tejto tabulke s dvomi stĺpcami je zapnutý filter iba, alebo aktívny filter iba pre stĺpec menu, ak je tam lievik. A keď tam ukážem kurzor, tak mi aj povie, ako ten filter, tá filtrovacia podmienka vypadá. Rovná sa vzorce. Hodnota rovná sa slovo vzorce. Konštantný text vzorce. Dobre? Keď to otvorím, tak to jasne uvidím. Dobre, že je tu len vzorce. Dobre, takže filtrovanie jednoduché. Ešte je tu aj filter textu, ale to si necháme asi tak na inokedy. Dobre, filter vypnem. Zoraď je filtrovať. Filter je to vypnuté. Hotovo. Tak, zoraďovanie je za nami.